Tak, devčatá, chlapci, dámy a páni, myslím, že sme nachystaní. Uh, teraz prichádza tá druhá časť programu. Naozaj je toto veľmi experimentálna situácia. Skúšame to takto s diskusiou poprvýkrát, ale... Uh, takže prepačte tieto drobné nezrovnalosti. Ale teraz už naozaj sme pripravení na našich dvoch skvelých hostí. Ja Si hrozne vážim, že prijali naše pozvanie a prosím, privítajte uh, právnika Daniela Lipšica. A večer investigatívneho redaktora portálu Aktuality.sk Mareka Vagoviča. No, to, je oficiálne. Ahoj, čau. Vítajte u nás. Uh, čo hovoríte na epizódu Marek najprv tým? Mali sme nejaké faktografické chyby alebo všetko v priedku? Si sa vycvičil za ten, neviem, koľko mesiacov. Vycepovali dlho, už sme dva, aj dva roky možno. To by som ani ja tak opatrne sa nevyjadroval v nejakých veciach. Nie, naozaj, akože bolo to profesionálne, podľa mňa žiadna žaloba z toho nehrozí a musím povedať, že som sa veľmi dobre pobavil. Nie, mňa sa veľa ľudí pýta, že či akože nebojíš sa toto, ja, že my práve že, e, strašne spoliehame na vašu prácu a naozaj, e, keď aj niečo skúšali sme také, že a, fico pije a proste hop, nedávajme, že fico pije, údajne pije, alebo môže mať a v žiadne, tak čiže my ako strašne veľa čerpáme z vašej práce, takže to... <laughs> Neviem, čo je na tom smie... Ja Čakám... niekedy napísali, že Fico pije? Nie, nie, len akože hovorím, že práve, že keď to napíšete, tak potom z toho budú tri epizódy, ale dovtedy musíme počkať. Uh, vy čo, našli ste niečo, čo nebolo vhodné alebo správne? Je tam niečo na... Dobre to bolo, podľa mňa. Na žalobku tam je niečo? Na je vždy niečo, ale... <laughs> Dobre to bolo. Dobre, vyfišoval som si komplimenty, ale poďme uh, na vážne veci. Uh, Ktokoľvek vás napadne prvého odpoveda, tak ľudia mi povedzte, pamätáte si na svoje prvé pocity, keď sa objavili a začali zverejňovať informácie streamy? Lebo ja si pamätám, že ty kokos, že wow, že kedysi bývala, používala môj telefon, vrátila mi ho a ja som si lúskal, ale keď bolo to nechutné, ale že takto vidieť niekoho cudzie správy tón hlasu a všetky tieto veci... Pamätáte si ten nejaký prvý pocit, keď ste sa akože dostali sa vám nejakej forme Tatrima? Ja? ja som s Kočnerom komunikoval cca 11 rokov dozadu, 2008. Oslovil vtedy ale on mňa s nejakým typom a správal sa inak. Samozrejme bol žoviálny, s nejakým takým elementárnym rešpektom a naozaj to, čo som potom čítal, bol iný obraz ako ten, ktorý som mal z nejakej bezprostrednej skúsenosti, čo bolo ale pochopiteľné. Ja nebol, nebol som vtedy na tej druhej strane pomyselnej barikády. Ja keď som ho videl na Donofalo v tom svoj tiež som si vral, že on je New, new týpek. A, Ale to, čo sa potom objavilo, prekvapilo aj neprekvapilo. Prekvapila ma možno tá miera jednak vulgárnosti v tej komunikácii, toho cynizmu a naozaj ten spôsob, akým komunikoval o tých veciach, to, že sa tam často chvastal, to ma až tak neprekvapilo. On rád budil dojem väčšieho vplyvu, ako aj reálne má. A ja si myslím, že tá, tá tréma ani v tomto zmysle nie je úplne reálna, pokiaľ on hovorí o určitých uh, konexiách, väzbách, že často trošku zveličuje, aj sa tak snaží, aj preto už užovajú ďalšími robiť väčšie ramená. Ale zároveň platí, že naozaj mal veľa sudcov, prokurátorov a ďalších ľudí, ktorých, ktorých možno vydieral, kupoval si ich a tak ďalej. Ale celkovo ten dojem, ak pozeráte aj seriál za sklom, tak aj tam je tak vykreslený, ako naozaj big boss proste úplne najvyššieho levelu, ale ono to tak podľa mňa úplne v skutočnosti nie je. On uh, chcel byť niekde vysoko a možno najvyššie. A ja si v skutočnosti myslím, že sú tu oveľa vplyvnejší aj silnejší ľudia, ako bol on aj ekonomicky, ktorí dodnes sú stále ešte na slobode. Možno nemajú za sebou podozrenie z objednávky vraždy, ale sú, sú uh, ďaleko, ich chápadla siahajú ďaleko uh, vyššie a ďalej ako Mariana Kočnera. Mm -hmm. S tým súhlasím. Ja teda som Kočnera zažil len na výsluchoch, ale e, musím povedať, že tá komunikácia s viacerými ľuďmi odhaluje jeho mentálny svet. A bolo by fajn, keby pri spracovaní aj znaleckých posudkov, ktoré sa spracovali v jeho trestných kauzach, mali znalci k dispozícii aj tú komunikáciu, lebo okrem tých obsahových vecí, ktoré sa týkajú tých konexí a vybavovania a ovplyvňovania a diskreditácia a tak ďalej, trestnej činnosti v zásade, tak to odhaluje aj svet jeho mentálny, v akom on fungoval dlhodobo. Ale to už je samozrejme že vec odborníkov z iných uh, disciplín. Vy ste právnik, vy ste možno zvyknutí, ja som v živote napríklad nebol na súde, ale tam sa všetky sračky vyťahujú, takže vy ste zvyknutí tam v tej kanalizácii nejak sa hrabať, ale bolo to teda pre vás prekvapenie tie správy? Bolo to v niečom akože wow, že tak toto už... Priznám sa, že, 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 že veľmi nie pretože nemyslím teraz na formu tých správ a na používanie nejakých spisovných slov alebo niečo podobného, ale, ale na to, že tento človek mal kontakty a ovplyvňoval online súdne, súdne konania, niektoré na ktorých mal záujem, alebo ovplyvňoval cez svojich spriaznených ľudí, cez Bodora a ďalších konanie na NAKE a na prezidiu policajného zboru, to mňa až tak neprekvapilo. Vedeli sme mnohí, že takýmto spôsobom Slovensko, a naozaj Kočner nie je jediný a nie je ani najsilnejší, alebo nebol, že Slovensko takýmto spôsobom hrozným spôsobom funguje. Nevedeli sme úplne presne detaily, nevedeli sme presne o každej jednej opičke, ale vedeli sme, že toto je proste princíp, na základe ktorého mnohí títo oligarchovia biele goliere fungujú. To mňa sa priznám, že až tak neprekvapilo. Čo mňa prekvapilo u Kočnera bolo, že zašiel až tak ďaleko v tej svojej bohorovnosti, alebo možno v snahe zostať nad zákonom a beztresný, že si objednával vraždy. To mňa viac prekvapilo ako spôsob jeho komunikácie a kontaktov v tríme. Ja som tiež mal pocit, že ako keby na oblekaní to nebolo vidno jeho, ale že, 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 žije v tých 90 rokoch ešte furt, že, alebo sa tam vracia aj teraz tej veste, takú mal na golfe, takú celenú, no ja som si koľko z tej 93 toto, ale tak som to nepochopil. Ale poďme trošku do minulosti. Ja si pamätám Kočnera, že kauza Gamatex, ja som mal 18 rokov, vtedy som išiel prvýkrát voliť, vtedy bola kampaň, že poďte voliť a zvrhli sme mečiara tam on sa snažil o ovládnutie Markízy a tak sme... Ty vy ste ho kedy začali vnímať? Možno, Marek, ty kedy si prvýkrát možno, že ak je to nejaký kočner a nie je to, že Gamatex nie je, oni tuším s textilom povode obchodovala tá firma. Že kedy si videl, že tak tu je to, nejaký... To jeho meno sa spomínalo už niekedy v začiatkom 90. rokov v súvislosti s kauzou Technopol 1, dnes to nazývame, potom bol Technopol 2, ktorú odhalil Jano Kuciak a to bola kauza, kde bol vlastne zapletený s so synom budúceho prezidenta Michala Kováča mladšieho. Ale predsa len, ako ja som vtedy ešte nebol novinár, mal som menej rokov, či to som len tak veľmi okrajovo sledoval a viac práve pri tej kauze Gamatek z obsadenia Markýzy. Ja som bol vtedy inak na základnej vojenskej službe, asi pamätám, už to bolo tak tesne pred odchodom do civilu a sme sledovali tie protesty pred Markýzou a tak ďalej. A samozrejme, všetci sme boli tak trochu zmanipulovaný svojím spôsobom a brali sme to ako za boj za demokraciu. Veď Robert Fico tam stál na pódium a bojoval tam za demokraciu, za záchranu Markizia. V skutočnosti to bol boj dvoch mafiánskych skupín, keď sa na to už pozrieme s odstupom času. Že tam sa mu začal možno tak viac registrovať a potom neskôr, keď sa jeho, jeho meno objavilo na mafiánsky zoznamok 2005-2006, tak vtedy už sa o ňom tak tak viac začalo hovoriť, ale keď si spomínal, aj pán Lipc to hovoril, že vlastne málo kto z nás predpokladal, že by si mohol objednať vraždu, ale naozaj treba si uvedomiť, že do toho roku plus-minus 2017 to jeho postavenie bolo neohroziteľné. A v tom 2017, keď začali aj novinári ako Ján Kuciak postupne zverejňovať jeho kauzy, veď Ján Kuciak zverejnil 23 článkov za rok 2017 a neboli to maličkosti. Spätne, keď si uvedomíme, že o koľko peňazí on tam reálne mohol prísť a aj prišiel, kauza Technopol 20 miliónov, potom tam bolo nejaké pozemky v Čuňove, čo bolo súčasť kauzy Glens House, ktorú Jano poctivo sledoval. Aj s triemi to myslím vypadlo, že nemohol Kočner posielať na ten konkurzný súd svojho človeka, lebo ako on hovoril, ten zmrt kuciak to sleduje, chodí tam, posiela mi otázky. To bolo 23. Unifarma 45, keď to zrátame, to je takmer 100 miliónov eur, to sú veľké peniaze. Nehovoriac o tom, že v tých, z tých piatich alebo šiestich kauz, z ktorých je dnes obvinený, plus minus tri kauzy otvoril Ján Kuciak a vďaka nemu je stíhaný. Ján Kuciak upozornil na to, že vyšetrovateľ Barochovský alebo Jombík zmietli nejakú kauzu zo stola a, a na základe Janovho článku Dušan Kovačík obnovil to trestné konanie. Čiže tá jeho nervozita rástla tá slučka sa stiahovala, bol zatlačený do kúta a mohol prísť o aj o svoju slobodu. A keď sú ľudia zatlačení takto extrémne do kúta ako Marian Kočner, no tak prekročí potom tú hranicu, hoci sme si to mnohí nevedeli pripustiť. Tak to bolo veľké prekvapenie podľa mňa. Ja sa ešte snažím ale stále dopatrať možno aj s vami, vy mi tom pomôžete, že, že kde vlastne sa zrodí takýto nejaký bašterná, tam nikde mali nejaký butík, alebo čo, že kde sa zrodí, kde, kedy sa zo sedláka stane proste poťahovať zanitky. alebo ja som ako, ako čo, počul všetky také urban legends, ktoré akože možno sú aj pravdivé a som bol akože prekvapený, že vlastne, lebo on, to bolo normálne, že ako keby, že sedláčina a teraz zrazu chodí s najväčšími ľuďmi na drinky. Že, že, ako, kde, kde bol ten zrod? Kde si to vypamätáte? Také... Ja si nemyslím, že to je celkom lineárne, ale on páchal, preto mne je trochu aj až tak... Sympatický? Nie, že zvláštne, keď dnes sa všetci tvária, že vlastne nevedeli vôbec o tom. Teda, po prvé, že ho nepoznali nikto, keď tak niekedy na posiery na Birmovke ho videli, ale aj keď teda ho poznali, tak nikdy si nemysleli, že by mohol patriť nejakým bielým golierom. Pritom, Marian Kočner celý dospelý život nerobil v princípe nič iné, len ekonomickú trestnú činnosť. A to v princípe všetci vedeli. Rôzneho druhu už spomínal Marek Vagovič, že, že, bol zapletený v kauze prvého alebo starého technopolu, za ktorú dostal, a vtedy bol aj vo väzbe nejakú dobu, za ktorú dostal milosť od bývalého prezidenta Michala Kováča, ktorý dal teda milosť všetkým, myslím, 4 alebo 5 obvineným v tom čase, vrátane vlastného syna, to samozrejme vtedy malo nejaký dôvod, ale bolo milostený aj Marian Kočner. A či tento, táto vec, ktorá sa udiala, v ňom vzbudila presvedčenie, že sa vie cez svoje kontakty zo všetkého dostať, neviem. A potom páchal čoraz ako väčšie a väčšie podvody, či to bolo na daniach, alebo vo vzťahu k iným spoločnostiam, kde keď videl, že je nejaký spor vnútri nejakej spoločnosti, to bol v princípe jeho moru z operandy, či to bol Glenshouse, House, alebo to bol teda nový Technopol, tak tam prišiel s tým, že on to vyrieši. Samozrejme nie úplne za pán Boh zaplať, ale že sa toho vloží a bude sa snažiť z toho vytrieskať čo najviac. A tým, že sa mu to darilo a mal prikrytie na generálnej prokuratúre dlhé roky, na policajnom prezídiu, na NAKE niekoľko rokov tiež, tak si myslel, že muž akoby prejde, prejde všetko. Dobre, poďme teraz nejak bližšie. Kde? Chcel som teda naozaj vedieť, že, že kde to, odkiaľ to prišlo. A vy ste to už trošku načkrtli, ale je toto, čo sa dozvedáme z trímy, podľa vás obraz slovenského súdnictva alebo je to, že toto je to najhoršie, čo sa deje a uh, už akože, že tu sme narazili na to dno a už ostatné, že v pohode. Alebo že je to skôr lepšie? No, to je asi na to ťažšie ťažšia odpoveď. Poprvé si myslím, že Marian Kočner, ako už sme spomenuli, nie je jediný. A dokonca si myslím, že nie je ani najvplyvnejší z tých bielých golierov, najvplyvnejší vo vzťahu k justícii. Myslím si, že sú dokonca aj vplyvnejší. Nemáme ich mobily, nemáme ich trímu, ale tí vplyvnejší ľudia sú. To je jedna poznámka. Druhá poznámka ale je, že stále sa so domnievam, že väčšina sudcov a prokurátorov je aj úprimne zhrozených z toho, čo si prečítali, a snažia sa vykonávať svoju funkciu ako najlepšie vedia, možno je ich malo počuť. Určite je ich malo počuť. A očakával by som dnes, aj keď sú nejaké vyhlásenia, sú nejaké aktivity, ale očakával by som zo strany sudcov aj prokurátorov oveľa akoby výraznejší hlas, ako sme počuli do posiaľ. A pretože ak nepríde ten výraznejší hlas, tak si myslím, že príde... V demokracii verejnosť k záveru, že nejaká samoočistá je veľmi iluzorná vec a bude snaha tie, tie zložky justičné zreformovať zvonku. A ako sa hovorí, keď sa rúbe les, tak lietajú aj triesky. Takže vidli fakle a pôjdeme na Najvyšší súd. Ja som, z hodou, okol <laughs> som z hodou okolností robil minulý týždeň rozhovor so sudcom Najvyššieho súdu Dušanom Čimom, ktorý patrí k tým súdcom, ktorí sú otvorení, transparentní. On sa ohradil už v roku 2009 voči praktikám Štefana Harabina. To bola taká prvá veľká petícia, kde poukázali na to, ako funguje súdnictvo pod jeho vedením. A teraz bol iniciátorom tej výzvy, o ktorých, o ktorej ste hovorili. No len tých súdcov je 179 z 1400, ktorí podpísali teraz výzvu tým kolegom, ktorí boli v tríme čiže čo je plus-minus niečo cez 10 stále je to málo, ale v porovnaní s prokuratúrou, kde je nejaký monokratický systém, tam žiaden hlas nezaznieva. Prvý prokurátor, ktorý po dlhom čase sa ozval, je Jan Šant, a my sme s ním robili rozhovor v takej ročenke aktuality SK a ten povedal, že rozhovor Trnka Kočner, že to je absolútne dno a že všetci prokuratúry by sa mali voči tomu rázne ohradiť. Čiže ja dúfam, že aj na tej prokuratúre napriek tomu systému, aký tam funguje, že táto situácia je veľmi neštandardná a že sa pohnú ľady aj tam, lebo je, nie, nie je dobré sa pozerať na ten stav, kde naozaj nezazne žiaden kritický hlas. No a teraz je to, je to, vec, pardon, je to vec, že, že iba nezazne kritický hlas, alebo sú proste tí ľudia v tom namočení radšej nič nehovoria? Čo myslíte? Nie, nie sú v tom podľa mňa väčšina namočených, ale žijú v systéme, kde pokiaľ človek nerobí žiadne nejaké veľké vlny, nie je ho moc počuť, no tak proste kariérne nejakým spôsobom rastie a nejde do rizika. To je podľa mňa tá mentalita mnohých sudcov a prokurátorov. Ja som to zažil, v zhodokonosti som išiel na doktorantské štúdium na svoju školu a prišiel som tam a že dobre, tak čo, mladý doktorant, čo že pán Gordoliš, nič kľud, vy budete hlavne dostať tie peňažky a mohli by sme niečo zmeniť. Web... Ja, netreba, pán Gordulič, všetko je v poriadku, ide to, my vám zavoláme. A teraz normálne, že a takto to išlo asi 4 mesiace a normálne som sa nechal také, že na čo? Je to tam takéto niečo? Ste sa pýtali, že čo ma prvé napadlo pri čítaní trímy. Keď som čítal trímu uh, s niektorými, tú komunikáciu s niektorými sudcami, tak prvé, čo ma napadlo, prečo ešte nemajú vznesené obvinenie? Odtedy už prešla nejaká doba. Ja som trímu čítal ešte predtým, ako bola zverejnená. A priznám sa, nepoznám samozrejme tie, tie, tie spisy, ale som prekvapený, že pri takom množstve dôkazov, ako je voči niektorým sudcom, ako je voči bývalému generálnemu prokurátorovi Trnkovi, že dodnes nie sú obvinení. To mi proste príde trochu absurdné. A myslím si, že pokiaľ ľudia neuvidia, že nie len, že teda, že médiá niečo rozoberú a niečo rozoberú opozícia, to je všetko fajn, ale pokiaľ to nebude mať konsekvencie aj trestnoprávne, pokiaľ tí ľudia nevymenia svoje honosné sídla za isté justičné zariadenia, tak, tak sa obávam, že aj v najbližších voľbách možno budú mať pocit, že extrém je riešenie. A preto si myslím, že by mali, e, samozrejme, že na základe dôkazov, ale oveľa ráznejšie postupovať aj organične v trestnom konaní vo vzťahu k týmto ľuďom, pretože pre mňa, a to už opakujem viackrát, pre mňa ľudia ako Kočner, Bodor, Zoroklara, a podobný, pre mňa to sú biele goliere. Od nich som nikdy neočakával nič dobré. Nič dobré. Ale ľudia, ktorí sú sudcami, prokurátormi, vyšetrovateľmi, politikmi samozrejme, ktorí skladali slúb, ktorých si platíme z našich daní, tak od nich očakávam, že budú ten slub rešpektovať. Nie, že prejdú na druhú stranu a budú proste držať palce a, spolupracovať s mafiou. Pre mňa sú títo ešte horší ako tí mafiáni a biele goliere. No hlavne nielen, že nie sú obvinení, ale oni by mali sedieť už v celé policajná na zaistenia. Monika Jankovská a ďalší. Tak to spolu súvisí. Samozrejme. keď si ale uvedomíme, že Marian Kočner a Dobroslav Trnka si nahrávali návštevy v kancelárii generálneho prokurátora, tak ja si viem predstaviť, že aj taký Jaromír Čižnár môže mať strach, aj mnohí iní, ktorí tam boli a kto vie, kto všetko je tam nahratý a to možno je aj odpoveď na tú otázku, že prečo to tak všetko dlho trvá. Nehovoriac o tom, že tie majetky, ktoré majú tí sudcovia, či už je to David Lindner, o ktorom sme písali, aj Monika Jankovská, pre mňa je to úplne nepochopiteľné, že mne ten sudca Dušan Čimov v rozhovore povedal, že nevie o prípade sudcu, ktorý by bol za celé tie roky disciplinárne stíhaní pre pochybnosti o svojich majetkových pomeroch, čo je úplne absurdné. Na tom papieri sa dá napísať všetko, ale naozaj stačí si to porovnať s realitou, s ich životným štýlom a je to úplne jasné. Čiže naozaj tá, tá ráznosť konania mal by mala byť naozaj, že, že čo najrychlejšie, lebo koľko je to mesiacov, odkedy by mu zábali mobil, alebo týždňov minimálne. Ne, koncom augusta, tak je to už dva mesiace. No, no skoro pol. tri, hej? Čiže viem si predstaviť, že voči obyčajnému človeku, ktorý by bol podozrivý z tak závažnej trestnej činnosti, by bolo to konať oveľa rýchlejšie. No ono je to zvláštne, akože tiež nad tým rozmýšľam, že vlastne takto, ja, napríklad ja ako občan, ktorý tomu prd rozumiem, si to vôbec ani neviem predstaviť, že ako vlastne sa koná, lebo naozaj súcovi aj prokuratúry sú veľmi dobre chránení, čo je správne, sú tam proste... Taj dlhé celoživotné funkcie, nemôže ísť len tak hoci to ľahko odvolať. A chápem, že musí to byť ťažké a s nimi niečo urobiť, aby naozaj mali tú výsadnú neohrozenú pozíciu na druhej strane. Takže ja si neviem predstaviť, že, že aj si tak vravím, že tak asi by sa im niečo malo. No tak a teraz tie, že, že najhoršie, čo sa Jankovskej stane, že pozastavili jej funkciu. Čiže ešte vlastne sa to aj môže obnoviť možno a ešte vlastne to, že akože len počkajme túto. Viem si predstaviť, že tam niekto niekde počuje, Monča, chod teraz do prdele, chod na dovolenku chvíľku, toto sa, musí toto prehrmieť, budú iné kauzy, dojdeš nenapko náspäť, túto pekne dáme ťa do Banskej Bystrice alebo kam a zás budze dobre. Že? Ako keby neviem si to predstaviť, že by sa to reálne stalo. Aj preto, že Uh, nedávno nadácia Zastavme korupciu vypracovala uh, niečo, čo sa volalo, že správa o prokuratúre a v nej jedna vec, čo z nej vyplynula, bolo, že prokuratúry sa boja postaviť proti nadriadeným a často menia svoje rozhodnutia po zásahu ich šéfa. Tam akože opisovala napríklad uh, prípad, kde kolega na poľovačke, ktorý bol s Ivanom Gašparovičkom, postrelil niekoho a ten zomrel. A bol tam aj Ivan, ale vlastne potom tam nebol, bol na futbale, potom vlastne nebol ani na futbale, ale bol niekde inde a ešte vlastne bol v Chorvátsku. A vlastne teda kolega potom ho teda obvinili, preklasifikovali to, lebo prišiel príkaz hora, prišiel tam nejaký príkaz, že dávaj mi o to informácie, správny, ako sa to volá, Správna, takže objednal si, že všetky informácie chce vedieť a zrazu sa to potom na podmienku odišiel von. A teda, že vlastne takéto veci sa tam dajú robiť, pričom niekoľko z tých vecí počas toho bolo veľmi zvláštnych. Uh, máte pocit, že takto to funguje aj medzi súdcami, Alebo že teda hovoríte, že obidva, že prokurátora je tak riadená, tak uh, uh, vertikálne veľmi. Systém padajúceho. Áno. No, a... A, a, systém že akože, ja mám pocit, že systém dlhej ruky škrabujúcej rič o 4 poschodie nižšie, proste, až tak by som povedal. A, a, takže je to takto podľa teba, podľa vás aj v súdnictve? Že môže to byť aj tým? Nie je to úplne tak v súdnictve, ale nerobil by som si úplne ilúzie, a teraz nehovorím len v nejakej rovine teoretickej, že by mimo Bratislavy tie súdy fungovali nejak excelentne. Znovu hovorím, že podľa mňa väčšina sudcov nie je skorumpovaných, ale tie kliky aj sudcovské, ktoré sa týkajú korupcie, evidentne existujú na mnohých krajoch. A keď hovoríme o majetkových priznaniach sudcov, tak boli mnohé prípady, kedy boli sudcovia, boli zverejnené ich neúmerné majetkové prírastky, mali v bezpečnostných schránkach 100 tisíce eur. Kde niekto zoberie 100 tisíce eur do bezpečnostných schránok? Nehovoriac no. o tom, že je zákaz si hotovosť do bezpečnostnej schránky, tam by mali byť iba cené papiere a no, ceniny. No a to znamená, že, že tá situácia podľa mňa je vážna. Asi nie je priestor hovoriť, že aké je z toho riešenie celkom pri súdnictve. A, na to znamená, stále si to tvrdím, že na jednej strane väčšina sú neskorumpovaní, ale nie je len tých šesť, ktorí boli v tríme, alebo koľko ich bolo, ktorí by mali byť predmetom našej pozornosti. Bohužiaľ nie. No ja, čo som si všímam, tak akože aj tie, presne to súdnictvo, že ide také, všetky, tie priezviská sa tam opakujú, to ako keby v rodine sa ťahajú tie veci a tí tam potom vyskakujú do tých a, a tí urobia tie skúšky a z nich potom, že je to také, akože taký uzavretý systém, aj keď si ja predstavím, že tam, že je, čo som čítal, že bola zabíjačka teraz advokátska kancelária zorganizuje zabíjačku, kam príde x sudcov, prokurátorov a aj kočner medzi rečou a proste, že, že to vy napríklad ako vnímate, že to je v pohode taká zabíjačka alebo nie? Že? Lebo, akože, lebo niektorí povedali, že no, Borec povedal, za chvíľku som sa zastavil, je to slušné, zastaviť sa na, t on je uh, šéf advokát, ja teda kom komory hey. Komory advokátov, je slušné sa zastaviť u súkromnej advokátskej kancelárie na zabíjačke a stretnúť sa tam s ľuďmi. Na druhej strane iný, iný súdca povedal, že v žiadnom prípade uh, byť súdcom znamená život samotný, nechodím nikam proste a uh, ako keby, že, že dávam si na to ultra pozor. No, uh, uh, ak advokátska kancelária robí zabíjačku, proste, ako držíme im palce, ako nech sa im vydarí. To je ich, ich ako úplne ich, je právo. Ale ak tam idú sudcovia, vedia, že tam bude veľa advokátov a dokonca klientov advokátov, možno že klientov, ktorí majú pred nimi nejaký spor, tak, tak to mi príde proste absurdné, že sa sudcovia vôbec na no takúto zabíjačku proste vyberú. Samozrejme, že tie pravidlá by mali byť nastavené trošku jasnejšie. Slovenské malá krajina, to znamená, že e, máte spolužiakov, ktorí sú sudcovia, ktorí sú prokurátori, s ktorými sa človek stretne, ide na kávu. Otázka je, že kde je tá hranica. Tá zabíjačka vo vzťahu k sudcom je podľa mňa ďaleko za hranicou. Tam nie je o čom diskutovať. A už nehovorím o situácii, keď sa na takomto objavia kriminálne závadové osoby. A to, že Marian Kočner bol kriminálne závadová osoba, dokonca v tom čase už bol trestne stíhaný, a nie nejak z vymyslených faktov, ale na základe reálnych faktov, tak to mi proste príde smutné, že tam sudcevé na takýto event doteraz chodili. T tento rok zabíjačka asi nebude, um, predpokladám, ale je to proste vážna vec. Uh, dobre, ja by som teraz prešiel možno trošku takým, uh, ako keby z tých strategických a veľkých dôsledkov k takým praktickejším väčším uh, veciam. Strema sa objavila, keď Peter to po vražde Jana Kuciaka ako keby spanikáril, odovzdal polícii zrazu Kio Rio s kočnerovým telefónom a tá jeho história je, že on bol pomerne uznávaným novinárom a ja čo si pamätám, aj týko, pamätám, uh, čo som čítal, písal proti Mečiarovej vláde za tej Mečarovej éry, kedy to bolo naozaj odboj, články kritizujúce vládu. Neskôr zase začal spolupracovať z OSIS, dokonca vraj bol dvojitý agent, tam také všelijaké informácie. Potom dlhé roky bral odkočné peniaze, aj zasledovanie novinárov a vplyvných ľudí. Čo si myslíte, že je za odozdaním toho telefónu? Ako je možné, teda, že vlastne takýto človek, ktorý dlhé roky si prešiel úplne všelijaké sračky, tak zrazu, že Ježiš Maria vlastne, uh! a odovzdám Curio a odovzdám, je to, že nevedomosť, pomsta alebo strach, vôbec, pretože keby toto neurobil, to on akože strašnú pandorínu skrinku otvoril a asi to musel vedieť potom všetko. všetkom. Obyčajný ľudský strach, urobil to 8 mesiacov po vražde a musel si byť vedomý toho, veď on nie je človek, že čo všetko bol súčasťou, aj sledovania novinárov, on si dnes spomína na detaily rozhovorov hľadom zmeniek a, tam, a, tak ďalej a svedčí v tej veci a pomáha vlastne aj, aj obžalobe, No ale kde bol doteraz? Všetko to vedel. O všetkých tých podvodoch vedel. Nikdy do toho nevstúpil, lebo to bolo pre neho výhodné, samozrejme, Veď on z tých kočnerových peňazí žil. On bol jeho nájomný žoldnier aj osobne dokonca fotil Jana Kuciaka, k tomu sa aj priznal, že myslím jednu alebo dve fotky niekde pred redakciou spravil on. No tak on si uvedomil samozrejme, že je súčasťou možno až organizovanej skupiny, hoci aj možno nepriamo. Ja si myslím, že o vražde nevedel, ale to je tiež moja dneska, dneska bola, boli veľmi akože vyšla intenzívna tá komunikácia medzi Kočnerom a Žužovou z dňa vraždy, kde Tódu píše, že bratom to dúfam, nie mi toto. Alebo také niečo mu napísal, takže vyzerá to tak, že... Tak áno, lebo keby to tak bolo, tak si uvedomil, čo vo všetko bolo súčasťou. Čiže naozaj v tej, v tej poslednej chvíli, kedy sa dalo to ešte ako keby na svoju obhajobu niečo urobiť, no tak začal spolupracovať a zradil nielen novinárov, nakoniec aj toho Kočnera v podstate. Je to asi, asi tak, totiž to vlastne, keď bol zatý kočner do väzby, tak jeden z ľudí, ktorý s ním kontaktoval, bol, bol Peter Todt, oficiálne si aj telefonovali a tak. A on ho požiadal, aby bol v kontakte so Žužovou kvôli nejakej veštici. A on podľa mňa, keď zadržali náskôr troch e, obvinených, potom Žužovu, zistil, že môže byť zle. Samozrejme vedel, že majú žužovej telefón, čiže môžu prísť aj k tomu, že on s ňou komunikoval. A myslím si, že jeden z dôvodov určite bol ten, že chcel samozrejme chrániť seba a svojich blízkych, čo je v poriadku v zásade. A áno, pripúšťam, že dôvod mohol byť aj to, že aj on si uvedomil, že jedna vec je ekonomická trestná činnosť, jedna vec je korupcia, jedna vec sú špinavé spravodajské hry a celkom iná vec je vražda. A preto išiel vlastne jednak vypovedať a jednak aj vydal veci, ktoré mu boli zverené jeho rodinou. A boli mu zverené jeho rodinou Marianom Kočnerom preto, že dovtedy, kým sa stal podozrivým číslo 1 Marian Kočner, keď zadržali tých štyroch obvinených, tak, tak dovtedy bol jeho najbližším človekom. Jedným z jeho najbližších ľudí, ktorý mu absolútne, ktorému absolútne dôveroval. Čiže preto aj dnes tie reči, že Pet Peter Todd si mohol tam proste vymýšľať tie správy a písať si ich a manipulovať. A keby mal motív do konca septembra minulého roku? Žiaden. Oni proste boli dvaja najbližší ľudia. A Peter Todd preskočil na druhú stranu a sme radi, že to tak urobil samozrejme, pretože potreboval chrániť seba a áno, mohla tam byť aj nejaká časť toho zrozenia, že kam to proste jeho blízky priateľ Marian Kočner až dotiahol. A musel tam vydať všetko? Musel dať telefón? Čak mohli by porozprávať, nie? Nebolo tam, že, že, či možno, že vedel, to že, všetko spôsobí touto zálohou tej trímy? To neviem, či vedel, ale takto. Ak už, nieč... Ak už niečo vydal, rozhodlo sa niečo vydať, potom nemalo zmysel vydávať len niečo. Potom malo zmysel vydať všetko. A samozrejme, že dnes Peter Todd ma podľa mojej mienky a to o tom nepochybujem ani sekundu, úprimný záujem, aby Marian Kočner nikdy nevyšiel z väzenia, aj preto aj vypoveda, aj spolupracuje a podľa mojej mienky hovorí pravdu. Pretože pokiaľ by vyšiel z väzenia... Tak ho na pohovore s Trnkom, to by som nechcel, ty kokos. No, vie, akože... Nepriatelia počkajú, zradcovia idú prvý. Mhm. Ale je zaujímavé, keď sme robili rozhovor s Janom Šantom, prokurátorom v kauze zmenky, a sme sa opýtali, že ako sa správal Kočner, keď vstúpil do pojednávacej miestnosti Peter Todd, uh, tak povedal, že vlastne Peter Todd mal absolútne chladnú, kamennú tvár, väčšinou pozeral na ten Senát, Kočner na ňoho civel. Ako viem si predstaviť to napätie, ktoré tam medzi nimi bolo. Chcel odčítať ako keby, čo? Presne tak. Ale mňa teda viac prekvapilo, to konanie Petra Tota je svojím spôsobom logické, ale mňa trošku prekvapilo to, že Marian Kočner, on sa vždy chválil svojim vysokým IQ dlho si bol vedomý svojej bestresnosti a v tomto vedomí tej nedotknutelnosti, keď si čítame dnes tú obžalobu a vy ju poznáte aj celý ten spis lepšie ako ja, tak tam urobil množstvo chýb na ktorých nakoniec sa dá postaviť a vyskladať to obžaloba. Uvedome si napríklad takú úplne banálnu vec, že on vlastne vyberal peniaze bez, krátko po vražde z tej bezpečnostnej schránky, že, že zoberme si, že keby, ako keby uvažoval v nejakom predstihu, no tak si nevybere tých 50 tisíc na jedenkrát tesne po vražde, ale urobi to na 10 krát, pol roka, dva mesiace pred vraždou na určité sumy a tak ďalej. Ja možno Bol, žena boli... nechcela, že mu to bere ne... z obalky niekde boli, bolo, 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 boli, zachytená nejaká lokalizácia mobilov po vražde, myslím, že sa mali stretnúť niekde. Na Vajansko, v, na, na Vaj Parku a tak ďalej. No tak nie je nič jednoduchšie, ako si síce dohodnúť nejaké stretnutie a nechať si tie mobily proste niekde. A tak, akože množstvo chýb tam urobil, to vyplýva z tej obžaloby. A teda napriek tomu, že sa chválil to vysokou inteligenciou, tak veľa vecí nedomyslel a na základe toho je možné ho dnes, hoci na základe nepriamých dôkazov, ale tie ho usvedčujú. No samozrejme, tá najzákladnejšia chyba bola, že mal pocit, asi myslel, aj, dajme tomu, keď bol zahnaný do kúta alebo už bol v nejakých veciach stíhaný, že vie veci vyriešiť vraždami. E, to bola úplne najzákladnejšia chyba, lebo, lebo v zásade e, vražda takéhoto typu nikdy tej osobe objednávateľa na konci dňa nepomôže práve naopak. Má to opačný efekt. To znamená, že vôbec prišiel k tomuto rozhodnutiu, podľa mňa je bol, bola, bola chybná úvaha, skratová úvaha, ale to, čo vy hovoríte, mnohí zločinci našťastie nekonajú úplne perfektne, chladnokrvne, bezchybne. Hovorí sa, že nie je dokonalý zločin, ale ono to v skutočnosti tak aj je, že nie je dokonalý zločin a Marian Kočner urobil aj množstvo chýb a ja si myslím, že je dôvodne postavený predsud. Nielen za vraždu, samozrejme, to je najzávažnejší zločin, pre ktorý je obžalovaný, ale aj za trestné činy. A aj pri tých zmenkách je to, je to evidentn, tá situácia dôkazná je evidentná. To naozaj nie je vec, kde by mohli byť akékoľvek rozumné pochybnosti o tom, či tie zmenky boli alebo neboli antiratované. Ale v situácii, keď máte zabezpečenie z ministerstva spravodlivosti, máte svojich sudcov, máte svojich znalcov, policia, máte tam ľudí, ktorí zametú vec pod koberec, lebo už to raz zametené bolo v rámci operatívneho preverovania, tak si myslíte, že môžete urobiť čokoľvek a prísť s antratovanými zmenkami v hodnote 70 miliónov eur a nič sa nestane. To je brutálno, Ja som rozmýšľal, že akože asi si uveril chalan, ale chcel by som tam byť, keď teda fakt tam vošiel do tej povednávacej miestnosti a pozeral na toho tota, že musel byť asi prekvapený z toho, že toto sa mu ide diať. Podľa mňa z Radcovej idú prvý, veštice druhé. Podľa mňa tam a tiež akože taký prúser tiež sa modlí, že Pane Bože, odlož ten telefón. Uh, Takže naozaj toho by som sa bál. Uh, strašná vec z ma zaujíma. A teraz si lípnem. Ako sa dostali tie prepisy k novinárom? sme bol dobrý? Našli sme ich na stole. Už dáme čára, toto fungovalo. To všetko potom... je rovnaké. Stále to funguje rovnaké. Čiže našli ste na stole. Ako sa dostali tie prepisy k novinárom? Marek vám potvrdí, že odo mňa ich isto nemali. Aha. Mám určité tušenia, ale to si nechám pre seba. No a teda, akože, dobre, ešte sa v tom porýbkam, existuje legálna cesta, ako by ich mohli novinári? Môžem napríklad, akože, keď som účastníkom toho konania, tak môžem nahľadať do spisu, môžem si s tým spisom z neho robiť kopii a dávať im, komu chcem, teoreticky? Alebo komu a, chcem... Komu áno, chcem procesná, závodné? procesná strana to môže urobiť. Procesná strana to môže urobiť, pokiaľ, pokiaľ je to vlastne spis, ktorý, alebo čas spisu, ktorá je jej legálne sprístupnená tak v takom, prípade, v takom prípade sa môže rozhodnúť, uh, otázka je, či, sa, či to je rozumné rozhodnutie v nejakom štádiu konania, nie vždy to je rozumné rozhodnutie, že tu vec prístupní. Mm -hmm. Pokiaľ to nie je nejaká utávaná skutočnosť, čo tríma nie je. Dobre, mnohí ľudia zapojení do tejto konverzácie alebo v nej spomínaní sa bránili, že nebola dokázaná jej právo. Z aktuality denník N, aj sme, ale písali o veľa veciach spomínaných v tríme, napríklad aj o výhre Kočnera nad Ruskom a Markizou v spúdnom spore o 8 miliónovú zmenku. Nakoniec aj Kočnerov právnik Martin Pohovej čítal z prepisu trímy, o tom to bolo minulý alebo dva týždne dozadu zrazu on proste celý čas, čo namietajú tú trímu, tak prišli, že, že e, vlastne my chceme niečo prečítať a chceli, čítali o tom, že, že Peter Todd išiel na návštevu psychológa, čím chceli spochybniť jeho zdravotný stav. Tak jak to teraz je proste? Tak je to práve, alebo nie je to práve výborné bolo, že sa toho pohovaja a sa pýtali, že vám sa nezdá, že napadáte právo z tej trímy a potom z nej citujete, že to nedáva logiku? Nie. Napoleon mal, Napoleon mal také porekadlo, že ak robí nepriateľ chyby, netreba ho pritom vyrušovať. Ja nechcem verejne komentovať taktiku obhajoby, ale príde mi absurdné, ak, nejak, ak použiteľnosť, zákonnosť, autenticitu nejakého dôkazu spochybňujete, aby ste ho potom teda oboznamovali čítaním a na otázku, že prečo to robíte, ste povedali, ale veď to bola len jedna veta. <laughs> um, wow. Ale, hovorím, možno je za tým niečo v tej obhájabnej taktike, čo mu úplne nerozumiem, pripúšťam aj túto možnosť. Tak ja, to super, a keď našrod chytili v tom jedno malé pilcho bolo... Prepač. Ja dúfam, bolo že... víno. Že slovenská advokátska komora sa vysporiada s tým, čo sa píše v tríme o advokátovi Parovi. Myslím, že posledných dňoch to Aj, vyšlo. No to vynášanie mota snaha o svetka Vargu, to je ten, čo hovoril o kauze peňaženka, Kaliňak počiatek, Špírko to zverejnil prokurátor a ďalšie a ďalšie veci. Čiže ja dúfam, že tento človek už nebude dlho advokátom, že bude pozastavený výkon funkcia. a to je podľa mňa oveľa vážnejšie ako takéto chyby, na ktorých sa... Áno, to aby sme pripomenuli, dnes som sa v tom snažil... To je vážna vec. Snažil sa sa v tom zorientovať, čiže ono to bolo tak nejako, že Marek parámal klienta Vargu, ktorý v rámci toho, aby si uľahčil vo svojej ekonomickej trestnej činnosti, sa zveril prokurátorov Špírkovi, že má informácie o korupcii. Myslím, že tam bol Počiatek a Kaliňák. A dokonca teda s ním podpísal... Robo a Dokonca tam podpísal vyhlásenie, teda, že áno, stojím si za týmto. A potom zrazu prišiel sa tým advokát a napadli to celá, že ja som nevedel, čo podpisujem. To tam to bolo tak, že prokurátor Špírko ho počúval a ten a potom dodatočne hovoril, že ale veď on mu to nedával ako trestné oznámenie, že ten Špírko to vlastne zneužil, že si to spísal ako, ako trestné oznámenie. Ja to bolo off record. A, a potom Kočner s Párom vlastne riešili, Kočner sa pýta Páru, že nevedel by si toho Vargu presvedčiť, že aby možno aj za nejakú finančnú odmenu to proti tomu Špírkovi otočil, že ho chceli ovplyvňovať za nejakým finančným prospechom. A to z tej trímy vyplýva. Vyplýva z toho aj vynášanie motákov, myslím, cez, cez páru a ďalšie veci. Motákov nie, ale, ale minimálne je tam toho viac, je tam, je tam podozrenie z porušovania mlčanlivosti, mno, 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 množstvo ďalších vecí. A, a ja verím, že komora bude konať v tomto rázne. Mnohí advokáti doteraz riešili sudcov a prokurátorov, je to pravda, ale by som do vlastných radov povedal tiež bez advokátov alebo niektorých advokátov by ten systém korupcie v justícii nemohol existovať. Čiže ak si, každý by si mal zamiesť pred vlastným prahom, ak si nebude vedieť, zametie niekto iný v nejakom okamihu, ale advokáti musia tieto porozrenia riešiť a mali by ich riešiť a dúfam, že ich bude riešiť komora rázne. No dobre, tak už tri očistné systémy tu čakáme, teda v prokuratúre, v súdnictve, v komore advokátov, kde teda ale jej predseda bol na zabíjačke, to prasa muselo púčiť tie feferonky, keď ich tam videlo pokope, ale Takže, a je toto to, je to to očakávané? Je toto to možné? Že teda tá samoočista, preto sú tri samoočistí, ktoré tu mali nastať už dávno? No, podľa mňa na prokuratúre to nebude také jednoduché, bežno, možno bez nejakej zmeny zákona, bez spôsobu voľby generálneho prokura a tak ďalej. Veď uvedome si, že Dobroslav Trnka, spomína sa to aj na tej náhrávke s Kočnerom a aj sa to riešilo v danom čase 2004, veď on rozhodol o prepustení Majského z pozície sily, však si to pamätáte, sme vtedy to riešili, dal príkaz Košickému prokurátorovi. A toto je naozaj neúnosné takýmto spôsobom, aby to fungovalo. Že na tej prokurátorovi, je to podľa mňa bude oveľa zložitejšie. Oni navyše nemajú až také malé odmeny aj na špeciálnej prokuratúre, aj inde. Čiže ak sa niekto neozýva, niekedy to môže byť aj z tohto dôvodu, a samozrejme aj z toho dôvodu, že môžu byť nejakým spôsobom tú kariéru mať narušenú, môžu mať problémy. Čo sa týka súdnictva, tam to dlho bolo veľmi podobné. Tá atmosféra strachu, Štefan Harabín a tak ďalej, disciplinárne konanie, veď vieme, ako dopadli mnohí kritici. Čiže, ale myslím, že v tej justícii to môže byť očosi jednoduchšie ako na tej prokuratúre. Uhum, takže... Tak ja si myslím na pravý opak, ale dobre, lebo, lebo na, na konci dňa, takto, na prokuratúre, jasné, bude potrebné zmeniť aj nejaké zákony, súhlasím s tým, ale na konci dňa to bude o ľuďoch, ktorí budú v tých kľúčových pozíciách. Tým, že je prokuratúra trošku monokratická, aj keď sa, dajme tomu, dúfam, to časom zmení a je zmenou zákonov, tak pokiaľ v budúcnosti bude onedlho budúci rok a potom myslím o rok neskôr volený generálny prokurátor, bude volený špeciálny prokurátor. Pokiaľ do týchto funkcií budú zvolení charakterní, odvážni, múdri, ale najmä charakterní a odvážni prokurátori, tak sa situácia na prokurátore môže dramaticky zmeniť. Nechcem povedať úplne, že zo dňa na deň, ale takmer. to v tom súdnictve, tým, že to nie je naozaj systémokratický, ale kde sú sudcovia absolútne nezávislí, dokonca niektorí si myslí, že sú nezávislí od zákonov, tak, tak uh, uh, v tom systéme urobiť nejakú uh, zásadnú zmenu bude tiež ťažké. Samozrejme bude tiež dôležité, kto bude zastávať aj v súdnictve vrcholné pozície. Teraz sa bude voliť kandidát na predsedu najvyššieho súdu. To sú všetko kľúčové pozície, ktoré nejaký ten trend udať môžu. A preto je dôležité tam mať naozaj tých dobrých, kvalitných, charakterných ľudí. A to nebude ľahké. Pretože, pritom sa na to aj preto, lebo priznám sa ja, popri tom, ako robíme ten ťažký týždeň a snažíme sa vysvetľovať nejaké veci, tak stále ja rozmýšľam, čo vlastne chcem povedať, čo vlastne a že čo sa dá robiť s tým extrémizmom a, stále vidím tu nejaké plátacie opatrenie, tu dajme mamičkám 20 eur, tu zvýšme dôchodok, tu toto. A myslím si ale, a mám taký pocit, že to vidím aj v zahraničí, že, že naozaj fungujúce súdnictvo a to, že ja, sa mi stane nejaká krivda a ja to podám na súd a v nejakom dohľadnej dobe a spravodlivým spôsobom to dokážem vyriešiť, tak to je jedna z úplne pilierov funkčného štátu a to, že tak pomôže ekonomike, sociálnemu stavu, vlastne všetkému, že tak napríklad, že toto sú tie veci, ktoré treba riešiť, že mi to pomôže stokrát ako nejaká 20 euróka dôchodcový alebo, alebo, možno aj ako nová diálnica, alebo proste niečo takéto. Takže preto sa na to pýtam, lebo si myslím, že to je veľmi dôležité. Nech je tá Amerika, aká je, tak tam naozaj ten malý človek tam vie zažalovať nejaké to, a zase sa, môžeme sa baviť o nejakom Monsante, že čo to je, ale naozaj tam vedia byť proste, že mám pocit, že ten bežný človek sa tam skôr dovala spravodlivosti ako niekde india, že to je na niečo strašne dobré ekonomicky aj psychicky pre tých ľudí. Um, ale my sme tu už, vy ste to veľmi skočili do tej témy už na začiatku, ja som si to chcel ešte trošku rozobrať predtým. Dňa 9.11. bol zverejnený na smečku blog, ktorý sa so volá Keď je kočner v hrstí, no zoro na streche. A kde autor poukazuje na to, že na Slovensku spravodlivosť, konkrétne napríklad na Gábora Gála, ministra spravodlivosti, vplyva aktívne aj Zoroslav Kolár, ktorého volajú v tríme Zoro, alebo ikona mimozemšťana, čo je peklo, ale keď sa pozrite na Zora Kolára, tak vám to dojde brutálne. A Myslíte teda, že a už ste to tu naznačili, že teda ja keď som to videl, ja som si že ako tu mohol existovať človek ako Kočner. A čím dlhšie sa tie kauzy odvíjajú, ja si vravím, že a nie je tu oveľa viac ľudí ako Kočner. A teda, čo myslíte, je tu oveľa viac ľudí ako Kočner? okolko veľa? A aká je tá hierarchia? On bol akože ten najvyšší alebo bol niekde v strede? Alebo ako to funguje? Ako to vidíte? Napríklad no, Marek. Zoro Koláron dlhodobo si buduje taký imič filantropa, je taký nenápadný, nie je taký ako Kočner, nevystavuje sa v médiách. Ale čo viem od ľudí, ktorí aj pre ňom pracovali a pohybujú sa v tomto prostredí, tak ten jeho vplyv naozaj na, najmä na justíciu je oveľa silnejší ako Mariana Kočnera. My sme o ňom písali o Zorovi Kolárovi niekedy v roku 2011 v týždni v súvislosti s konkurznou mafiou. A naozaj tá jeho reakcia bola vtedy veľmi rázna. Ja som vtedy prvýkrát mal, mi behal mraz po chrbte z toho, akým spôsobom sa nami vtedy komunikoval. A som si uvedomil, že toto je naozaj veľmi nebezpečný hráč svojím spôsobom. A myslím si, že ten, ten jeho vplyv aj dodnes na, na rôzne typy štátnych orgánov a najvyšších ľudí na tých najvyšších miestach je možno väčší ako Mariano Kočner aj to jeho A to možno aj vysvetľuje tú otázku, že prečo vlastne dodnes nebol hnaný pred zodpovednosť za rôzne typy kaos, ktorých sa objavuje. Nakoniec aj na mafiánskych zoznamoch podnikal s uh, pani Krajmerovou, myslím, v Trenčanských kúpeloch s Bederovcami a tak ďalej. Ja tam a to vypúsil, je taká tá tam... veľká trojka, sa hovorilo, mm -hmm. že Kolár, Kočner, Beder, že mali mm -hmm. ako keby rozparcelované Slovensko na tri časti. To je, akože, ja som vedel iba Richard Vrablec, že on má troch menežerov, uh, to je z nášho fachu, on má pre západné, východné aj stredné Slovensko zvlášť menežera. A uh, Kočnera Bašterna k Zorovi Kolárovi vzhliadali uh -huh. v niekomu, ktorého naozaj veľmi rešpektujú. To bol pre nich boss. A teda toto sú ešte, či, alebo nejaké ešte iné viena, si mám pamätať ešte, či... Haščák. Haščák, dobre. Uh, Čiže toto je také akože... Ktorý ako, že... samozrejme sa dnes vyvinuje a urobil rovnakú taktiku ako Peter Todd a vlastne má pocit, že musí vysvetľovať, nechce byť to, čo sme hovorili, že spájany s korupciou je jedna vec, druhá vec spájany s vraždou, čiže podnikol to tzv. ako keby nejaký krízový manažment. My sme s ním robili aj rozhovor, kde sa vyviňoval zo všetkého možno. Tváril sa, že on tomu Kočnerovi dohováral aj v kauze zmenky. Aj to v... bolo v... výborné, ale tam, Marian, no, no, tam no, mal tam niekoľko no to zaujímavých rob. vecí v tom rozhovore, to hej, že pracujem na odjebaní čuráka, že hovoríte o nie, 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 to sme prokurátora chceli odstrániť z prípadu. A Pritom Kočner bol veľmi vážený klient PrivatBanky. Hm, Dobre, ako to vidíte vy, niečo pozitívne? Ja súhlasím s tým, čo povedal Marek, že Kočner nebol ten najväčší. Stredný manažment. Nechcem to... Samozrejme, tým, že mal taký kon, také kontakty cez Bodora na NAKU a na policajné prezidium ale teda mal aj konkrétne vzťahy samozrejme s osudcami. V tej trime sa vyskytuje práve Zoroslav Kolár, vyskytuje sa v tom, že aké on má konexie na súdy a kde sa ich záujmy stretávajú alebo kde sa naopak ich záujmy dostávajú do, do, do protirečenia. Ja si pamätám, už to bolo tu spomenuté, konkurs na mafia. My sme ju začali riešiť na ministerstve spravodlivosti v roku 2002 alebo 2003 a to Častokrát sa vtedy mafia storožňovala len s nejakými hrubokrkými osobami, ktorí páchli násilné trestné činy, ale pre mňa bola už v tom čase oveľa nebezpečnejšia tá v bielých golieroch mafia, ktorá cez svoje vzťahy na súdoch a v justícii a so znalcami vedela páchať neuveriteľné ekonomické trestné činy. A ja som bol presvedčený, že v tom čase konkurzná mafia je nebezpečná. Pripomeňme si A konkurznú mafiu, neviem o nej nič, priznam sa, ja tu budem za toho debila. Konkurzná mafia to znamenala, že v zásade v tom čase oni vedeli aj zdravú fabriku alebo zdravý podnik, ktorý normálne fungoval, prosperoval, pokiaľ sa nedohodli na nejakom, dajme tomu, výpalnom dostať do konkurzu. Vymysleli si nejaké pohľadávky, postupili si tri pohľadávky, dali návrh na vyhlásenie konkurzu, ten bol rýchlo vyhlásený. Vtedy ešte sudca ustanovil správcu konkurznej posledy, ktorý bol nejaký kamarát, ustanovili si znalca a v princípe za pár drobných rozpredali a zničili aj fungujúci podnikateľský subjekt. To bola konkurzná mafia. Super. Kde som zase bol ja? Nevadí. Dobre, takže teraz nebezpečné biele goliere a teda čo, kočner je stredný manažment, kukolárovi vzhľadajú. je tam ešte niekto? To, to... Ja, sa, ja sa nechcem k tej hierarchii úplne vyjadriť, a ani dobré, to nemá robíte. podľa mňa v tomto okamihu zmysel, Preto, ale... Preto tu mám novinára, ten povie hocičo. <laughs> tak mu dám. Budete ma potom obhajovať? <tam. laughs> Samozrejme. A konec, výborne to robíte, dobre, dobre, jasne. Nie, a... nie no, zdá sa vám to Vladev. divné, že to aj využívate? Nie. Dobre... A... Uh, dobre, tu mám, že teda, že či je koč... No, nemajú, myslím si, nejaké také, viete, že ak niekde, nejakú hierarchiu v nejakých tabulkách napísanú. Že... Mafiánske zoznamy ste urobili, mm. nie? Tak či není teraz mafiánsky pavúk? No, no hej, he. akurát som minule pozeral práve Zoroslav Kolára v nejakom rozhovore. Teraz nedávno povedal, že keď sa pýtali, že kvôli čomu je na mafiánsky zoznam, že to som mu tam ja napísal, že on vlastne nevie, prečo tam je. Či si on myslel, že ja nejak tak po večeroch, z nedostatku inej aktivity si robím nejaké, nejaké, nejakých pavúkov, si tam kreslím na grafy, tak neviem. No ale hlavne treba povedať, že tie mafiánske zoznamy, to už je x rokov dozadu, p 6, a oni tam boli v rámci nejakých skupín začlenení, aj Koláre, Kočnere a ďalší, no ale medzi tým sa tá situácia zmenila. A oni postupovali hore a neformálne je to dnes inak, ako to bolo vtedy na papieri na tých zoznamoch. Ten ich pliv je ďaleko vyšší a väčší, ako boli vtedy zaradení v rámci tých štruktúr jednotlivých skupín. Počul som verziu, že a úplne ma to zaskočilo, alebo hviezdičky som mal v očiach, že vraj teda tie kauza zmenky kočnerové a aj, aj celá vlastne tá prehliadka domu, to, ktorá myslím, že sa už kvôli zmenkám robila, že, že to funguje a vraj to môže fungovať tak, že tlačia na neho cez tieto iné kauzy, aby znižil pozornosť a mohli ho potom za tú vraždu. Je niečo takéto možné? Funguje takéto, že naozaj tá policia, tá prokurátor, že sú takí šikovní, že pozrite sa, máme na toho Koč tieto veci, pomená ho tlačiť týchto veciach a možno v tejto veci chybu a chytíme ho potom za tú vraždu. Že, že, viete si predstaviť, že také je niečo, že možno ho tak zamestnali tými zmenkami, že začal robiť chyby v prípade vraždy alebo, alebo nezvládal. To je takéto, to som akože počul, či si to viete predstaviť, že, no, ja viem, že sa využíva takéto niečo. Ja viem od, nebudem konkretizovať, od vyšetrovateľov, ktorí ho vypočúvali v nejakej kauze, že na začiatku bol si pomerne istý a, a to, čo on hovoril, dávalo nejakú logiku a oni svojím spôsobom ho aj obdivovali, že ako vie vlastne rozohrávať tie veci a že, že to do seba zapadalo. ale postupne ako mu začali príbúdať tie obvinenia z, v rôznych prípadoch a začali už proti nemu svedčiť aj to, Beder sa vykrúca, Haščák vlastne hovorí niečo iné, že vlastne sa trošku v tom začal strácať a už tá jeho kombinát, kombinátorika už úplne nefungovala, už hral so slabšími kartami a že trošku začal strácať pôdu pod nohami. Čiže už to nie je ten istý sebavedomý košen. Ono napokon aj na tom súde pri tých zmenkách bolo vidno, keď ste sa aj vypýtali na niektoré nepríjemné veci, tak nereagoval, vôbec neodpovedal na nepríjemné otázky, kde proste cítil, že je oveľa slabší. Mne tá jeho obhajoba v kauze zmenky nepripadala až taká suverená, ako sa to javilo na prvý pohľad. Ona bola len formou silná, ale obsahovo tam bolo príliš veľa takých aj drobných, aj väčších chýb, z ktorých jasne vyplývalo, že ťaha zakračí koniec. Otázka moja, ja sa vrátim, teda, možno sme zabudli, a, že či je, je možné, že to takto funguje, či máte tu skúsenosť, že teda mám na niekoho toto, chcem ho hlavne dostať tejto veci, ale tlačím na ňo cez tri iné, aby som ho zatlačil. No, môžete na niekoho tlačiť, keď o neho niečo chcete. To znamená, keď chcete, aby spolupracovala, rozprávala, vypovedala a usvedčoval ďalších. Od Kočnera v tomto štádiu nikto nič nechce. On je, on je stíhaný vo viacerých prípadoch, hrozí mu doživotné väzenie. Ak bude chcieť rozprávať, bude. Možno v nejakom okamihu, aj keď nemyslím si, že v nejakom krátkodobom bude. Ale nie, u Košnera to takto nefungovalo. Tá, tam nebol dôvod na ňa vyvíjať cez nejaké iné kauzy, tlak. Mm. Najviac aj časovo si vedomte, že vražda bola spáchaná vo februári 2018. V tom čase on bol, on, jemu zmenky vychádzali podľa jeho predstav. Prvý rozsudok civilný, kde on vyhral tú 8 miliónovú zmenku, bol koncom apríla, čiže dva mesiace po vražde. My sme podávali trestné oznámenie, myslím, 13. a 14. mája. O niekoľko dní začalo trestné stíhanie v kauze zmenky, teraz myslím, a koncom júna bol obvinený, zadržaný a vzatý do väzby. Čiže v čase, v čase vraždy, on, a vidieť to aj na tej tríme, on mal zmenky rozohrané absolútne podľa svojich predstav. On vo vzťahu k zmenkám nebol pod tlakom. Bol pod tlakom... Vo vzťahu k tomu, že bol stíhaný v kauze, v kauze DPH Donovali, bol stíhaný v kauze Gatex, boli stíhaní jeho blízki ľudia v kauze Technopol a tam mal pocit, že pokiaľ s tým niečo neurobí, vo vzťahu aj k Janovi Kuciakovi a k ďalším ľuďom, že sa to proste zosype a už nebude mať možnosť to zastaviť. A preto sa zrejme uchylil k takýmto um, proste absurdným riešeniam. Ale treba možno ale povedať, že napriek tomu Kočner bol nervózny kvôli kauze zmenky, najmä z toho, ako bude vypovedať Pavol Rusko, či ho nezlomia cez Gorilu. Aj preto vymýšľali vlastne plán, ako sa zbaviť šéfa týmu Gorila Lukáša Kyselicu. A nakoniec z tej trímy sa ukazuje, že Kočner priamo hovoril Ruskovi, čo má robiť, ako má vypovedať a čo má konať. Čiže na, na strane Kočnera tam istá nervozita bola, že Ruska v tej väzbe, zlomia a, a, začne vlastne, že sa to otočí proti nemu. Áno, ale ke aj keď musím povedať, že to je trochu, podľa mňa to bola z jeho strany konšpirácia, ak mal pocit, že vyšetrovací tým na Gorilu a Lukáš Kyselica zač- mu vznesli obvinenie Ruskovi, myslím, za prípravu vraždy uh, Silvie Folcovej kvôli To tak teda absolútne nebolo. A to bolo úplne inak. Proste začal Černák v nejakých veciach vypovedať. Černák podľa mňa nemá motiváciu si dnes vymýšľať, v princípe on už žiaden benefit dostať nemôže, podľa mňa ani nedostane nikdy. Uh, takže tamto prepojenie zmenky a príprava vraždu Silvie Folcovej, to prepojenie mohlo existovať len v Kočnerovej hlave, ono reálne neexistovalo. Uh, keď sa začali diať všetky tieto veci, tak Kočnerovi samozrejme teda prehľadali dom a... Uh, zrazu po rokoch, rokoch, rokoch uh, vyšla von nahrávka, goril, nahrávka, nahrávka, že, že, našla sa položená u Kočnera na stole v pracovni. Ako si toto vysvetľujete? Proste, že ako sa toto stane? Že, že, že proste uh, vieš, že ti tam idú prehľadávať dom, si v tej base, môžeš čo, všetci stihnú všetko môcť upratať. Jak môžeš nahrávku gorila nájsť zrazu na stole? Si nemyslím, že to bola náhoda, to bol odkaz niekomu. No, to som chcel vedieť, že teda, že aký a komu a že či proste... Že... Aščákovi? Ďalším? Neviem. Že... Ďalšie povedať, ale nemyslím si, že to bolo... Keď no, si návodne. nepreberáš motaky, tak ti to pošlem usb alebo... My, myslím si, <laughs> že to bol odkaz. <laughs> že to bol. Čo vy na to stačilo, tak to hodno, na... uh, Stačilo. Neviem. Uh, tých možností je niekoľko, ale pohybujeme sa v rovine nejakých hypotéz a špekulácií a um, ne nemám potrebu na to odpovedať. Na... Hypotézy a špekulácie tu máme. Mareka. Marek, čo myslíš ešte? že zajtra Marek, budem hviezdou ne... alternatívnych webov. No, však Barsby konečne proste sa aj tam... čo myslíš, ak hovorí sa, že, že kočero trezor aj v nejakých tých prepisoch to zaznelo, čo otvárame trezor, nie, neboj sa ešte nie, proste myslím, s kým ty, s alebo s prokurátorom si to písal je ešte niečo v Kočerovom, ktoré, ktoré asi je, ale že čo myslíš, že, že bude ešte niečo? Vyplynú nejaké veci? Myslíš, že majú vyšetrovateľe niekto po tej prehliadke ešte nejaké veci, ktoré postupujú... tak ja odcitujem Lukáša Kyselicu, o ktorom sme tu už hovorili, bývalého šéfa Timo Gorila, ktorý nám v rozhovore povedal, Kočner ešte neotvoril svoj trezor. A teda akože sú také kulárne informácie, že v tom aute, ktoré odozdal, myslím, Peter Todd spolu s tým mobilom, Policii, že tých nahrávok na rôznych plívnych ľudí je niekoľko desiatok. Ja som počul, že ich je 60 tých nahrávok na sudcov, policajtov, prokurátorov. Hovorí sa, že ešte vyjde najavo nejaká kočnerová komunikácia s plívnym politikom. Neviem, kto, možno, že vy viete viac, o kom sa to hovorí. Výborne to robíte. Takže... Toto, tak, toto si sa tak tak musím naučiť, ty kokos. Toto som Ale prasne... Treba prax. Ja na pediku urežem. Ale čakám, ja som sa to snažil aj aj overiť tú informáciu, nikto to nechce potvrdiť, počkajme si, čo ešte vypláva. Uh, on podľa mňa strašne už dlho to robil, ja som počul, čo som hovoril, že tak Urban Legends, a neviem, kto mi hovoril strašne dobrú historku, uh, že Kočner, Kočnerové deti mali, že besiedku v škole a nemohol prísť, tak mu to chceli nahrať a že mu to teda nahrali a že prišiel domov a že... že chceli mu to, že tati, tati, poď, pustíme ti, ako sme tancovali na besiedke a teraz išli dať tú kazetu do videa a on to zbadal a že mu proste prehrali nejakú takúto nahrávku, že to piče, to nemyslíte vážne, ja vás zabijem. A normálne, že deti mu chceli nahrať besiedku, že mu zmazali mu nejakú proste vec a že strašný poprask bol doma z toho. Uh, takže je možné, že vlastne už v čase VHS je išiel takto, že, že takto dlho to funguje? to neviem a nie som si istý, že sa nejaké vhs našli pri domových prehliadkách, ale áno, tých náhrávok je určite, že viac a tiež to odkrýva nejaký mentálny svet jeho. Bez toho by som hovoril nejaké ďalšie podrobnosti, neviem, či ich je 60, ale proste je ich samozrejme, že, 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 viac. A nepoviem len jednu vetu, pre mňa je absurdné a takmer šialené, že čo všetko on si bol schopný nahrávať. Wow, myslíte, že má nejaké svoje videá. No ja som ho videl. Ja som ho videl veslovať na tej lodi a v tej hojdacej sieti s tým mobilom tuto a... a dobre. Ale dnes bola inak zverejnená na zaujímavá náhravka z pionierskej lastovičky. Ježiš, žana, no, áno. Maroš Vary pražinicu To si pozrite. A... Ja uh, mala pravdu, že, že s tým dobrošom si vymieňali možno nejaké recepty. Áno, však presne hovoril, že sa stretávajú Napraže. pri varení, pri kapuste a varia. No. Tak... Samé strašne veľmi veľa, veľa, lasoviť. gastro, ten zabíjačka tam už bola, proste on no, na tie ryby chodil a toto. A miletičke sa vraj stretávali teda na kapuste. Wow, ty kokos, odpadávam z neho. A... Uh, dobre, uh, ja by som sa ešte vrátil k Lene Žužovej. Uh, že, čo, čo ona preňho ho robila? Akože, lebo mám taký pocit, že mal dvoch takých dôležitých ľudí. Z, rozobrali sme toho tota. Ten bol zber informácií, investigatíva. Ale na bola čo proste? Lebo ona má taký dosť široký záber. Už je to, po desiatej? Ja, myslím, že úplne v pohode. A... Ja, pre mňa bolo zaujímavé, keď som čítal... Uh, teraz neviem, či to vlastne môžem povedať. Čítal som obžalobu. Že, že si čítal? <laughs> v prípade objednávky vraždy a tam sú aj psychologické profily jednotlivých páchatelov a teda z toho, čo som sa tam dozvedel o nej, tak nebola celkom psychicky v poriadku podľa znalcov. Tam Tak hen tak dosynecha na tak vlasy, takto... Ale zároveň <laughs> ale zároveň, ja si myslím, že bola aj celku odolná. Hovorí sa, že v minulosti v nejakej miere spolupracovala aj s tajnou službou, lebo veď dnes sa ukazuje, že to nie je len prípad vraždy Jana Kuceka, že to bola iná vražda a tak ďalej. Celé roky vlastne fungovala v tomto systéme a pomerne neohrozené, a akože ono to tak vyzerá z tých, z tých posudkov, že mala veľké výkyvy, nálad a tak ďalej, ale v skutočnosti to podľa mňa bola pomerne silná žena, že takto dlho dokázala fungovať v tomto svete organizovaného zločinu a, a že sa na ňu vlastne prišlo až tak neskoro. Mm -hmm. A zjavne ona už dlhé roky robila zrejme rôzne služby pre Mariana Kočnera. Myslím tým naozaj, že pomerne širokú škálu od strany cieľ cez diskreditáciu ľudí. Proste bola aj jeden človek, na ktorého sa mohol on obrátiť s čímkoľvek. Na konci dňa si uvedomíte, že sa s ňou obrátil z objednávkov vražde, Možno ďalších vražd. Proste to musel byť človek, ktorému on absolútne dôveroval a ktorému dôveroval možno aj preto, že vedel, že v minulosti sa už na niečom podobnom podielala. Hovoríme teraz o vražde bývalého primátora Hurbánova Bašternáka v roku 2010. Čiže a to, že či, je, či má silnú psychiku, no, zatiaľ je pravdou, že nespolupracuje, nerozpráva, to môže mať rôzne motívy, tiež o nich nechcem veľmi špekulovať ale myslím si, že je veľmi ťažko predstaviteľné, že ona uh, bude spolupracovať uh -huh. v rozumnom čase. Na druhej strane, na to sme si možno mysleli aj o druhom obvinenom, dnes vyšla práve informácia, že obvinený, najprv Marček začal spolupracovať, respektíve Andruško, uh -huh. Marček a teraz uh, tretí, teraz nespomienam meno. Sabo. Sabo. To už sú vlastne traja. To už sú vlastne traja, ale predsa len to je trošku iná poloha, v akej sa oni nachádzali a, a, v, a vo vzťahu k ním aj k nej, podľa mojej mienky, ale vzťah k tým trom je tá dôkazná situácia taká zrejmá a evidentná, že neviem, či teda bude nakoniec sabo spolupracovať, či urobi vyhlásenie o vine, ale by ma to nejako neprekvapilo. Ma to nejako neprekvapilo a myslím si, že ak mu to obhajoba poradí, tak to bude pomerne rozumná rada. Nedá mi neubíst túto tému, vy ste si tiež písali za Lenov žužov. Ja teda nie, ale faktom je, že v roku 2012, keď sme, a to malo tiež prepojenie, ktoré mne teraz dáva oveľa tak viac nejakých súvislostí, keď sme začali vyšetrovať v roku 2012 gorilu, tak sa najmä po voľbách v marci 2012 voči mne spustila obrovská kampaň vo vzťahu k tomu, či som bol agentom spravodajských služieb, izraelských, vojenských, plus samozrejme, že aj takéto akože pletky so ženami. Ja som mal v tom čase svoje účty Facebookové, lebo to bolo len akože na Facebooku hacknuté. Našťastie, tým, že sa oni často obnovovali tie hesla na Facebooku, tak tam je aj správa, ktorú som naozaj napísal. A nie len jej, lebo tam tých žien bolo viac, že sa ospravedlňujem, že tá komunikácia nebola moja a že mi je to ľúto, že takýmto spôsobom došlo, došlo k zavádzaniu. Či to bola komunikácia jej, to dodnes neviem. Hacknutý účet, ty kokos. Dobre. Mizik hovoril tiež, že proste... To zaňho niekto iný písal. Ale ja zase písať viem. <laughs> Marek, tebe nikto nepísal nejaké dievky? Žužová asi nie, to by som si yeah. pamätal, lebo ona mala také čudné meno, Ali, neviem čo. A ja už som ako z princípu podozrievavý, keď vidím tieto typy umeleckým, a hlavne tých fotografií, veď samozrejme, že chodia aj tak, mm -hmm. žiadosti aj o priateľstvo, ale to na prvý pohľad je vidno. Hey. To je to nejaká provokácia alebo niečo podobné. Ale samozrejme, asi všetci sme potom po ako keby kontrolovali Facebooky, či predsa len Tinder, nebol pozri. nejaký pokus o kontakt. Mm. Hej? Ja som nič také nenašiel, tak dúfam, mm. že nie. je pravda, že vlastne často človek je zabúda, aj mne proste šelijakí vypisujú, ale... No, uh, dobre. Uh, koho je tríma kauza teda? Vrávia, že to je radičová radičové vláda. Vlády. Fico tvrdí, že sa to všetko dialo za radičovej vlády, až za, za jeho vlády Ficovej kočné kočnera konečne zavreli. Na druhej strane smer je pri moci kontinu, takmer kontinuálne od roku 2006 a bol pri menovaní generálneho prokurátora mnohých sudcov. Takže koho je to kauza? A, a, a to je ako keby prvá polovica otázky. Druhá, môže sa táto kauza vôbec prisudzovať vláde alebo premiérovi, že môže za to môcť niekto takto vysoko? Podľa mojej mienky, nechcem hovoriť, koho je, to, koho je to kauza, podľa mňa tríma ešte z radičej vlády možno ani neexistovala. Ale, ale um, to, čo sa dneska odkrýva, ale najmä to, že sa Marian Kočner dnes je obžalovaný z objednávky vraždy Jana Kuciaka, to, že sa vlastne pravdepodobne k tomuto on uchýlil, že bol ochotný a schopný to urobiť, že nemal žiadne zábrany to urobiť, tak si myslím, že za to sú spolu zodpovední tí, ktorí tento kby, oligarchický systém na Slovensku dlhé roky zavádzali a do dokonalosti ho doviedol ten systém Robert Fico, podľa mňa. A preto jeho vláda a jeho nominanti, či v polícii, či v justícii, ale možno, že aj v iných sférach, pre mňa sú, akoby si požičiam jedno slovo, z kauzy Cervanová, morálni spolupáchatele jeho vraždy. Nevedeli o nej, nechceli ju, ale umožnili vyrásť ľuďom, ako je Kočner, umožnili mu získať pocit, že stojí nad zákonom, že je bestresný a že si môže dovoliť čokoľvek a že mu prejde aj vražda dvoch nevinných ľudí. A nakoniec robili si rôzne službičky, protislužbičky a dnes samozrejme Fico sa často bráni spôsobom veď aj ten Kolár, veď aj ten Matovič, veď aj ten Sulík boli s ním v nejakom kontakte. No áno, boli, to je pravda, Sulík sa za to aj ospravedlňoval. Ale nevieme o tom, že by im mu ako keby nejakým spôsobom pomáhali v určitých veciach a väčšina tých, kaos, pre ktoré je dnes obvinený sa diala za vlád smeru aj tých ekonomických trestných činov z ktorých je dnes obžalovaný alebo obvinený. A nehovoríte o tom, že aj tá samotná tríma vlastne ukazuje, ako on uvažoval, ako uvažoval o tom smere, že si želal, aby ten smer zostal pri moci, lebo potom všetci skončíme v base a tak ďalej. Z tej tríme je to úplne jasné, že kto bol jeho svet, na ktorých politikov sa spoliehal, ktorých policajných funkcionárov, prokurátorov, sudcov, čiže v tomto zmysle nie je naozaj veľmi o čom diskutovať. Uh, ja rozmýšľam nad tým, a my sme sa bavili o tom, keď vlastne začala kauza zmenky s kamarátmi a proste všetkým spoločne prípada, že to už sa ako musíš cítiť, keď ideš proti, že Time Warner Cable, proste, že máš, to oni majú tú televíziu a že ideš proste proti nadnárodným korporácii, mediálnemu konglomerátu a, a môj kamarát mišo povedal strašne zaujímavá a zabavnú vec, že podľa mňa, že Time Warner príde, položí na stôl sudcovi, že 5 miliónov dolárov, povie, že iba rozhodnite podľa zákona. Že tu máte odo mňa úplatok, že urobte to, že podľa zákona, keď vás môžeme poprosiť. A že, že je, a moja otázka je, že, že myslíte si, že presne toto, že umožnili Kočnera, ale on už nebol, že v tomto štáte si môže dovoliť, ale že idem proti nadnárodnej korporácii, vymyslím si zmenky a myslíte si, že, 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 že teda on si fakt myslel, že to vyhrá, že si sa proste strašidelne prerátal už v tomto prvom a proste sa mu stal tento shitstorm následne? Ja si naozaj myslím, že on mal pocit uh, do toho roku 2017, že mu čokoľvek prejde. Teda aj sfalšované zmenky. Áno, Time Warner je veľká korporácia, ale v princípe, uh, v princípe uh, slovenské súdy má pod palcom on a jeho kamaráti. Alebo môžu ich mať pod palcom. A nie Time Warner a bolo pre ňoho samozrejme nepredstaviteľné, že by Time Warner nejaké peniaze položil sudcovi na stôl. Čo je v tejto súvislosti zaujímavé? Tak jeden zo svetkov hovorí, že keď uvažovali o objednávke vraždy, aj mojej vraždy, tak tam, tak tam padla informácia, že mne dala Markíza 3 milióny eur, aby som zničil kočnera. A preto teda je oprávnené potenciálne uvažovať o mojej likvidácii. Čiže oni uvažovali týmto spôsobom, že vlastne Markíza si kúpuje za milióny niekoho, ktorý ide potom chudákovi Kočnerovi. A preto je oprávnené ho nejak z cesty upratať. To mi príde ako perfidné, že vlastne oni aj sami sa presviečali, asi sa museli presviečať, že v zásade možno bojujú proti nejakým nadnárodným korporáciám a že sú na strane spravodlivosti. Ale to robia mnohí zločinci, musím povedať. Že si, nejako, že si nejako, uh, akoby zľahčujú, vysvetľujú, uh, prečo to, čo robia, nie je svinstvo, nie je zločin, ale je v princípe nejaký... Veď pri Glenshause, keď, keď, keď boli oslobodení moji klienti v Glenshause, čo bola kauza, za ktorou stál Kochner? tak v tej tríme tam sú také správy, že kde Kočner píše, myslím, aj Žužovej, ešte niekomu, no spravodlivosť skončila dneska. Pričom podľa mňa vtedy začala. Teraz <laughs> čiže ich predstavy o spravodlivosti a zákone práve boli úplne niekde inde samozrejme. Uh, aký to je pocit, že si niekto objednáva vašu vraždu alebo rozmýšľa o objednaní si vaše vraždy? To, čo som povedal, uh, v zásade, um, ja som si nevedel predstaviť, že v roku 2017 18 na Slovensku akokoľvek vplyvný biely golier bude schopný ísť tak ďaleko. Tak ďaleko v zásade nezašli mafiáni ani v 90. rokoch ako to bolo o 20 rokov neskôr. Čiže mňa neprekvapila ani tá komunikácia v tej tríme, ani iné veci. Toto ma najviac prekvapilo alebo šokovalo. Pretože mi to príde ako veľmi neracionálny krok skratový krok, ktorý vyvolá pravý opak, vyvolal aj po vražde Jana Kuciaka. A Slovensko sa možno pomaly a pomalými krokmi mení k lepšiemu. Zďaleka nie sme závodov podľa mojej mienky. Len tragédia je, že na to, aby k tomu prišlo, museli takou smrťou, brutálnou, chladnokrvnou zomrieť dva nevinní ľudia. A dva nevinní ľudia, ktorí nerobili nič iné, len sa snažili, aby Slovensko bolo tou slušnejšou, spravodlivejšou krajinou. Prvýkrát počujem človeka zareagovať, že chceli vás zabiť. Veľmi neracionálny krok. <rý> <rý> ale, uh, dobre, uh, ale toto je dobrý začiatok na dobrý koniec dnešnej diskusie. Marek, možno teba sa opýtam, čo je podľa teba možné urobiť, aby sme predišli tomu, že tento vývoj bude pokračovať, ako pokračoval, dajme tomu, februára 21. až 26. februára 2018. Daj nejakú možno nádej nakoniec, že čo by sa podľa teba malo stať a možno čo by sme mohli urobiť my, preto aby to nešlo týmto smerom a odklonili sme to. I zvoliť. Voliť tak, aby nevznikla koalícia v smer kotleba Harabín Danko. A po voľbách, ktoré do, dúfam, že dopadnú tak, ako si to asi mnohí želáme, naozaj vyčistiť políciu, vedenie prokuratúry, naozaj robiť rozsiahle zmeny na všetkých úrovniach štátu, meniť aj zákony a začať vyhodzovať aj trestnoprávnu zodpovednosť, nielen voči politikom, ale aj voči prokurátorom, policajtom, sudcom a tak ďalej. Čiže voči tým, čo ste aj vyhovorili, ktorí zložili nejakú prísahu, ktorí majú ísť príkladom, sú platení z našich daní, lebo z tohoto pramení tá frustrácia a potom voľba toho, aj toho extrému, že veď si to porovnajme s Českom, s Chorvátskom, s Rumunskom, kde chodia to basi ministri, bývalí premiéry a tak ďalej. Ako ďaleko sme my? My tu máme dvoch bývalých ministrov, Janošeka a Štefanova, a to trvalo 10 rokov. V zásade nikto z tých najvyšších poschodí štátu nepýka trestnoprávne. Občas prídu o svoju funkciu, tí sudcovia dokonca ani to nie, ako sme to, to hovorili. Stavne. Tí politici aspoň občas. Sudcovia sú v nejakom prechodnom období, môžu sa tam kľudne vrátiť. Že toto je podľa mňa to, že čo tých ľudí môže presvedčiť a nabudiť a vliadim tú nádej, keď uvidia, že naozaj ten niekto z pozície podpredsedu parlamentu, ministra, bývalého premiéra reálne si odsedí x rokov za to, čo urobil. Ďakujem veľmi pekne. A vy nech sa páči, čo na to hovoríte, pán Lipšic. Je nádej, čo môžeme urobiť preto, aby sa to obratilo lepším smerom? Ten obrad už si trošku cítiť, wind of change, ale... Ja som, ja som mierny optimista. Slovensko je stále demokracia pri všetkých nevýhodách a pri všetkých problémoch. A preto, áno, ja súhlasím s tým, čo povedal Marek. Proste ľudia by určite mali prizvoliť, lebo tá šanca, tá nádej, napriek tej tragédii, ktorá sa udela teraz, tu je... A dokonca si myslím, že ak ju teraz nevyužijeme, tak na dlhé obdobie tá, tá nádej taká nebude. Alebo nebude tak dosiahnutelná, ako je teraz. A chápem aj možno frustrácie mnohých ľudí, koho mám mi zvoliť a ani ten sa mi nepáči. Nikto z nás nie je ideálny, nikto z nás nie je aniel, nikto z kandidátov nie je ideálny a nie je aniel. Ale, ale to neznamená, že sú všetci rovnakí. Absolutne nie. To, čo povedal Marek, že teraz vyťahujú na Matoviča Sulika, a Sulika, veď aj oni sa s Kočnerom stretli. Ak sa niekto stretol s Kočnerom na hodinu, lebo Kočner na zavolal, že má nejakú kauzu, neviem, z vie o nejakom, nejakej korupcii, tak sa príde stretnúť. A keď niekto naozaj, že roky piekol svinstva s Kočnerom a to porovnáva tie dve veci, to sú neporovnateľné veci. Takže ja som napriek všetkému, ja som mierný uh, mierny optimista, ja si myslím, že voľby prinesú zmenu, ale to je len prvá vec. Tie voľby sú len prvá vec. Pokiaľ tá nová vláda nenaplní očakávanie ľudí, aspoň z veľkej časti, aj ten dopyt po spravodlivosti, ktorý tu dnes je, a je úprimný, a je evidentný, a je pochopiteľný, tak si myslím, že zase si zablokujeme šancu na niečo, nie, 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 niečo výrazne zmenené. A žiadna krajina nefunguje ideálne, žiadna krajina nefunguje úplne bez korupcie, ale myslím si, že dnes na Slovensku je možno najväčšia šanca, najväčšia šanca od roku 89, aby sme Slovensko posunuli viacej k tej spravodlivosti a menej korupcie a viac zákona a viac slušnosti. Taká šanca sa nemusí znovu túto generáciu zopakovať. No je tu riziko, že budeme smerovať možno k nejakému posilňovaniu autokracie, že pôjdeme úplne iným smerom. A ľudia by ale podľa mňa nemali mať zase až úplne, že pri veľké očakávania, lebo tá zmena, aj keď sa možno udeje voľbami, ten systém sa bude brániť. Tam veľa ľudí sa nebude chceť odtiaľ proste vysťahovať a nemusí to trvať jedno volebné obdobie. Ne nečakajme, alebo nepočítajme s tým, veď z úrindové vlády tu boli dve a reálne tiež nebol nikto odsudený, udiali sa reformy, áno, veľa reforiem, ale napriek tomu sa všetko zásadne nezmenilo. Čiže počítajme aspoň s dvoma volebnými obdobiami, kým sa to vyčistí a pôjde to nejakých normálnych kolejách. Ale teda je tu nádej? Ja si myslím, že určite. Ja som presvedčený a ja vnímam to, cítim to každý deň, či v Bratislave, alebo v iných mestách, že tá nádej tu je. Ale, ale nebude to úplne bez boja. Nebude to bez boja. To, čo povedal Marek, uh, tiež sa nepodarí úplne všetko podľa mňa urobiť um, a bude to veľmi ťažký boj. Ale moja skúsenosť, a moja životná skúsenosť je tá, že človek prehľadne na vtedy, keď sa vzdá. Pokiaľ aj máte neúspechy, zakopnete, spadnete, pokiaľ sa postavíte, idete ďalej, nikdy neprehráte. Oni podľa mňa sa snažia ľudí možno trošku zastrašiť, aby sa báli a zlakli a vzdali sa. A nehovorím to nejak ako frázu. Ak sa nevzdáte, ak sa nevzdáme, tak to nemôžeme prehrať na konci dňa. Veľmi pekne ďakujem a aby sme neodišli s takouto nádejou. Uh, Marek, ty si nám prinesol nejaký časopis, prosím ťa, predstav nám ho. Uh, moje, už môžem povedať aj ja, uh, môj klient, moje vydavateľstvo, pre ktoré pracujem, Actuality SK, uh, uh, pripravilo ročenku a Marek, ty si nám sem priniesol ukázať, ja som si už začal čítať, je to super, keď si šťastný. Takzvané komerčné okienko. My sme vydali takú ročenku s názvom s názvom Kauzy 2019, pardon. A tá ročenka vlastne tam mapujeme všetky dôležité udalosti, ktoré sa stali v roku 2019. Je to, sú to najmä naše kauzy, ktoré sme otvorili cez Aktuality, aj, ale aj kauzy cez iné médiá. Samozrejme je tam Kočner, Tríma je tam Jankovská, sú tam podrobnosti zo sledovania novinárov, o ktorých sme aj dnes písali na aktualitách. Je tam exkluzívny rozhovor s prokurátorom. Jánom Šantom, to je prokurátor v kauze zmenky a množstvo ďalších zaujímavých vecí, tak ak teda máte o to záujem, e, nájdete to v novinových stánkoch, v nikupectvách po celom Slovensku, ale získať môžete túto ročenku aj ako jeden z bonusov za podporu projektu Actuality Plus, to je náš projekt, kde máme také prémiové články, e, a podporovateľom sa môžete stať už aj dnes večer. Stačí, keď si naskenujete tzv. QR kód z prvej strany toho magazínu aby ste videli, kde to je, je to tu. A tým nás vlastne podporíte a túto ročenku nájdete aj v našom e-shope na adrese obchod.actuality.sk. Takže kto má záujem, môžete si to prísť pozrieť, naskenovať a budeme veľmi radi, keď si to kúpite a tým podporíte investigatívnu, nezávislú žurnalistiku Actuality.sk. Ďakujeme. Neviem, jak bola tá zvúčka. A uh, veľmi pekne ďakujem mojim dnešným hosťom, boli nimi Daniel Lipšic, uh, právnik, advokát a uh, Marek Vagovič, investigatívny reportér uh, portálu Aktuality.sk. Veľmi pekne ďakujem za váš čas. Ďakujem.